Január priniesol 17% medziročný nárast na províziách publisherov. Oproti januáru minulého roka ste si zarobili viac nielen na slovenskom a českom trhu, ale aj na tom maďarskom, a to až o 51,5%. Ja som Zuzka a vy sledujete Minútku s Dognetom. Ukončenie hlavnej nákupnej sezóny už tradične symbolizuje celkový pokles konverzií v sieti. To však tento rok neplatí pre segment potraviny a nápoje, kde vidíme 39% nárast v počte konverzií. Ľudia vymenili po návrate do práce domáce varenie a pečenie za príhodnejšie donášky a najviac konverzií v tomto segmente vidíme v českom a slovenskom Volte, ale aj v kampani Zdravé stravovanie.cz. Tieto kampane sa dokonca objavili v rebríčku januárových kampaní, ktoré vám priniesli najvyššie zárobky. Blíži sa Valentín a my sme pre vás pripravili tipy na kampane s peknými darčekmi, ktoré môžete využiť pri propagácii, ale taktiež v nich kúpiť niečo pekné niekomu, kto robí váš život krajším. Prajeme vám teda konverzný a láskyplný február.